Vítajte na 0. ročníku súťaže Future Mechanical Engineers Žilina, ktorú organizuje Strojnícka fakulta Žilinskej univerzity v Žiline. Poďte sa s nami pozrieť na to, ako táto súťaž prebieha. Ako hodnotíte dnešný priebeh podujatia? Myslím si, že je to veľmi zaujímavé podujatie. Máme tu talenty z celého Slovenska, strojárske talenty a čo je dôležité, títo mladí ľudia už ukazujú skutočne svoj potenciál, že budúcnosť patrí im. Myslím si, že strojárstvo je to, čo treba podporovať nielen na akademickej pôde, ale keďže náš priemysel potrebuje šikovných strojárov, tak je to celospoločenský záujem. Treba povedať, že stroj nájdeme všade a je za všetkým. Aj za kamerou, aj stolička sa vyrába, aj mobil sa vyrába, aj mikročipy sa vyrábajú len strojnými zariadeniami. Takže veľmi sa teším, že tu máme viac ako 35 veľmi šikovných, nadaných mladých ľudí, ktorí nám, dúfam, urobia radosť. Zatiaľ to vypadá veľmi dobre. Na podujatí je veľa študentov. Ako by ste ohodnotili zatiaľ celkovo ich projekty? Ja už keď som videl tie projekty, keď mi ich pán hlavný organizátor, Jozef Filov proste predostrel, tak som ostal milo prekvapený, niekedy až v šoku, pretože tie témy podľa tých názvov a možno, že aj troška podľa tých abstraktov boli už mnohé na úrovni záverečných prác, či už bakalárskeho, dokonca inžinierského stupňa. Prirodzene tá obhajoba, nebol som na každej, tak jednoducho je tiež veľmi dôležitá a tá asi aj rozhodne možno o tom, že kto ako bude umiestnený, ale naozaj myslím si, že tí študenti, títo mladí ľudia sa prezentujú v tom najlepšom slova zmysle. Ja im budem držať palce, aby naozaj sa správne rozhodli, na ktorú školu ísť, aby ostali verní strojárine a čo je dôležité, ja to poviem aj tak troška egoisticky, aby ich čo najviac prišlo ku nám študovať na našu strojárinu. Z akej školy si prišiel? Ja som prišiel zo strednej priemyselnej školy informačných technológií a gymnáziu v Kysutskom Novom Meste. A aký projekt si sem prišiel prezentovať? Ja som si vytvoril projekt s názvom Zostrojenie triskovej rakety s aktívnou stabilizáciou. A doporučil by si túto súťaž aj budúcim študentom 4. ročníka, aby sa zapojili teda na ďalší ročník? Určite je to výborná skúsenosť si skúsiť svoj projekt odprezentovať či už pred veľmi dobrou porotou, čiže profesormi a učiteľmi z tejto školy a určite by som odporúčil minimálne to skúsiť. Na záver by som sa veľmi pekne chcel poďakovať všetkým účastníkom tohto ročníka súťaže Future Mechanical Engineers Žilina, organizované Strojníckou fakultou Žilinskej univerzity v Žiline. Nesmierne si vážime prejavený záujem zo strany vás, účastníkov, ako aj vášho pedagogického dozoru, ktorý vám venoval čas. Naozaj vaše práce ukázali veľmi odborný charakter a vašu prípravu na budúce vysokoškolské štúdium, preto dúfame, že budete práve u nás pokračovať. Ďalej by som chcel poďakovať vedeniu Strojníckej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline, že nám dali priestor pre zorganizovanie 0. ročníka súťaže Future Mechanical Engineers Žilina a že nám vyhoveli. A týmto pozývam všetkých štvrtákov stredných odborných škôl, technických líceí a prípadne gymnázií, ktorí pracujú alebo budú pracovať v nasledujúcom roku na stredoškolskej odbornej činnosti, prípadne ročníkových projektov a vyzvať ich, aby zapojili svoju prácu a zaradili sa do súťaže Future Mechanical Engineers Žilina 2027.